Deň plavby takouto loďou by vás vyšiel na $250 000. Tisíce začínajú naskakovať v momente, keď spustí kotvu. Teraz je v Cádize. Každá sekunda sa počíta. Jej kapitán je ten vpravo, Rus Michail Poznax. Vplávanie do prístavu však zveril do rúk miestneho námorníka Carlosa Valle. 2,3, 4, 5. Dôstojník na mostíku. Táto operácia nie je pre zbabelých. Drahú rafinériu spoločnosti Statoil skonštruovali v tvare obrovskej tehly, aby sa presne vošla na palubu lode. Tak však narástla do výšky a jej hmotnosť sa sústredí na malom priestore. Posádka Blue Marlin je z toho trochu nervózna. Len čo sa dostane snehulienka na palubu, budú spolu zdieľať rovnaký osud. Ak sa prevrhne jedna, druhá ju bude nasledovať. Pri takej výške a hmotnosti sa na mori musíte obávať najmä jednej veci. Nachádzame sa pri jednom z najveternejších výbežkov pobrežia v Stredomorí. Počas roka si užije veľa slnka, no na druhej strane ho nič nechráni pred výchrycami prichádzajúcimi z Atlantiku. Znie to výborne, ak milujete windsurfing alebo let padákom. Ak ste však inžinier, ktorý má z prístavu vypraviť vysokú ťažobnú plošinu, robia sa vám na čele poriadne vrásky. Začal sa dvíhať vietor.